sa povedať, že tá prvá tretina bola celkom vyrovnaná. Tam sme zrobili zbytočné dve fauly, z toho mali aj Skaličania jednu, dve také čisté šance, čo Adam chytil Trenčan za stavu 0-0. A potom sme dali góly a v druhej tretiny si myslím, že sme lepšie napadali dvomi, tromi. Vytvárali sme šance, veľakrát tam podržali brankár Romančík, keď sa nemýlim. Takže ten rozdiel po druhej tretine mohol byť vyšší. A v tej tretej, ako skladci sa podarilo znížiť na 2-1, ale prakticky stredanie na to sme dali gól na 3-1 a si myslím, že to ich celkovo tak aj zlámal ten tretí gól a už nemali viac síly niečo robiť ďalej s tým zápasom.